Riaditeľka rozhlasovej a televíznej služby mi povedala, že je ochotná televíziu otvoriť zástupcom protestov, ktoré vznikli v Bratislave aj v iných častiach Slovenska. Sú ochotní urobiť program, ktorý by sa týkal iba tejto témy gorily a vôbec korupcie v súčasnej politickej elite. A samozrejme do ňoho pozvať aj všetkých zainteresovaných z druhej strany. Ja si myslím, že toto stretnutie medzi pani Zemkovou, pánom Nicholsonom a mnou prinieslo veľmi dobrú šancu, aby sa ten dialog preniesol z pokrikov na námestí do nejakej diskusie, ktorá by artikulovala problémy tam, kde im môžu prizerať oveľa viac občanov, než vonku na uliciach. Budeme sledovať aj ja, aj pán Nicholson, ako sa k tejto sprostredkovateľskej roli, ktorú sme dnes zohrali, zachovajú demonštranti a či televízia dodrží svoj sľub a otvorí dvere diskusii.